Čaute, vítam vás pri dnešnom 13. dieli Lego mesta Imad. No dneska naše Lego mesto bude off, ale my tu dneska budeme rozoberať 15 faktorov o Legu. No a ja si myslím, že by sme mohli začať. No. Dobre, takže čo asi polovica z vás vie, že Lego je rodinný podnik. Prvé, akože Lego sa začalo vyrábať v Dánsku v roku 1932. Bolo založené. Jeho zakladateľom bol Ole Kirk Christiansen, po ňom to prevzal jeho syn a následne vnúk Clyde Christiansen. Spoločnosť tak prichádzala z otca na syna a bere sa to už v podstate ako rodinný podnik. Predstavte si, u nás v dnešnej dobe proste nie, že proste napríklad niekto má akože kúpalisko alebo hej, má nejakú napríklad reštauráciu, hej, ale tie proste synovia, vnúkovia majú proste úplne iné záujmy. To je akože fakt pekné, že od toho syna a vnúka, že proste takto sa rozhodli, hej. No, ďalší faktor. Lego pôvodne vyrábalo drevené hračky. Prvá proste kocka Lega bola z dreva, hej, pretože ten Ole Kirk Christiansen bol proste tesárom a v roku 1947 sa začali v spoločnosti Lego vyrábať aj prvé plastové kocky. To vieme, hej. Čo potom sa dialo, no tak proste Lego proste znamená, čo proste znamená Lego názov, hej? Názov spoločnosti vychádza z dánskeho výrazu leg gold, čo je možné preložiť ako dobre sa hrať, či hrať dobre. Spojením slova vznikol názov Lego, hej? Takže akože dnes prídeš do obchodu, prosím si Lego, ale nikto proste, nie každý človek si uvedomí, čo ten názov znamená. Hej, ak chcete vedieť, tak niektoré slova mám tu uložené na monitoriku, hej, lebo takto to je ťažko si všetkých tých 15 faktorikov zapamätať. No, ale niečo viem aj z hlavy, hej. Čo bolo ďalej, no? Lego je dnes akože už noticky známy ako... Noriticky známy ako nezameniteľný so žiadnym iným názvom spoločnosti stavebnice Lega. Je to proste legendárne. Sú aj iné akože Lega, akože hej, napríklad nejaké tieto podložky, napríklad táto podložka není z Lega, je to proste nejakého napodobneniny Lega, takže by tu v podstate nemala ničo robiť, ale keďže ich nemám, takže musím trošku zaimprovizovať. No ale proste musím, hej, akože, ale nie je to proste nahraditeľné, vidíte, čo tam nie je nápis Lego. Hej, vidíte. Dobre, plastové hračky sa vyrábali od roku 1949, to sme si povedali. Spoločnosť začala s výrobou plastových kociek už v roku 1949, sme si to povedali, ale ešte pod iným názvom boli prvé plastové stavebnice kocky. Boli uvedené na trh, hej, tak akože neboli napríklad nejaké takéto rastliny, hej. Boli to proste normálne kocky, ktoré tu poriadne asi ani nemám, hej. Napríklad takáto kocka, napríklad biela, čo máme v burgeri, hej. Napríklad takéto kocky sa začali ako prvé vyrábať. Kocky boli uvedené na trh pod názvom Automatic Building Brick. Hej, keď vidíte na YouTube, čo ja viem, nejakých youtuberov, čo sa volajú Brick, hej, Brick, no neviem, ako sa to vyslovuje, to je jedno. Teda v preklade niečo ako automatické vziacie tehly. Prečo taký názov? Proste nechápem tomu. Oficiálne sa tieto kocky stali Legom v roku 1953, hej, proste oficiálne kocky, hej. To už boli teda tie plastové, to sme si aj povedali. Za Lego vďačíme veľkej hospodárskej kríze, hej. Zakladateľom spoločnosti Lego pôvodne podnikal v inej oblasti vlastnil firmu Billund Woodworking a Carpentry Shop, ktorá bola zameraná na drevo výrobu. Lenže počas veľkej hospodárskej krízy sa dostala spoločnosť do krachu a tak si Ole Kirk Christiansen musel nájsť iný spôsob obživy. A tak vznikol nápad založiť spoločnosť Lego. Proste oni tu akože hospodársko, no proste tá obživa proste
nemal ako už fungovať a proste jeho posledný nápad v podstate bol založiť si Lego firmu alebo nejakú Lego spoločnosť. Za to mu veľmi vďačím, pretože neviem, akože ja som veľký fanúšik Lega a milujem Lego. Myslím si, že sme mohli ísť na ďalšie. Lego koska je patentovaná od roku 1858? Si nepamätám, to si musím pozrieť. Áno, 1958, bože. Lego kocka je jedinečná a od roku 1958 je patentovaná, hej. Nikto iný teda nemá právo vyrábať, používať a predávať rovnaké kocky. Patentovať si ju však nedal zakladateľ Ole Christiansen, ale jeho syn Gottfeld Kirk. Ťažké názvy, vidno, že to je z Dánska, ktorý po ňom firmu prevzal, hej, takže jasné, že sa to dedilo. Nemusel, ale prevzal, hej. Jeho rozvíjanie bola, no to je ďalší faktor. Lego rozvíja Pane Bože, ja nie som zabudol čítať po tých 2 mesiacoch prázdnin. No, Lego rozvíja jemnú motoriku. Stavebnice Lego sú nielen zábavné, ale aj užitočné. Hej. Deťom pomáhajú rozvíjať jedinečnú motoriku a proste tie deti proste sa pri tom zabávajú, hej. Nie len deti, ale aj dospelí proste majú proste tam tie deti a dospeláci zistujú, že či majú vlastnú fantáziu, napríklad ja vlastnú fantáziu mám, hej, akože nemôžete nič na toto povedať, hej, akože napríklad túto budovu som postavil sám, tento autobus, tam ten hotel, to proste som postavil sám, hej, akože aj tento parčík, takže mám akože nejakú vlastnú fantáziu, takéto mesto by som si ja postavil, fakt ako úprimne. Ako bolo ďalej? No tak Lego naučí deti aj tímovej spolupráci, takže ju skladanie by mali pridať aj súrodencov, rodičia alebo kamarátov. Proste aj keď som chodila do školy, tak to Lego proste nás spájalo, hej, že keď sme mali voľno, tak sme proste vybrali stavebnice a hrali sme sa s nimi, hej. Skladali sme aspoň 5-6 ľudí, hej. A pritom sme sa akože dohadovali, a čo sa nám páči, spoznávali sme sa pri tom Legu, hej. Takže akože to bol dobrý nápad, akože Christiansen, ďakujem. Lego Friends pre dievčatá bolo mimoriadne úspešné, hej. Akože tu ho mal, hej. Ale nie som dievča, hej, pardon, ľudkovia moji. V roku 2012 prišlo Lego na trh so sériou Lego Friends, ktorá bola zameraná na dievčatá. Úspech bol mimoriadne okamžitý, hej, proste. Lego Friends prekonalo očakávania predajnosti. Táto kolekcia sa predáva dodnes a tak si môžeme kúpiť stavebnicu s kaviarňou pre domácich maznáčikov. To nechápem, akože nechápem, čakajte. Dám záber na Lego Friends, hej, nech máme nejakú tú symboliku. Dobre, rozprávam ďalej. Táto kolekcia sa predáva dodnes a tak si môžeme kúpiť stavebnicu, hej, to som povedal. Vesmírnu akadémiu, dom priateľstva, na strome smetierské auto aj stajňu s podnikom. Lego Friends smetierské auto, to ako fakt. Mne stačí akože Lego City, čo má Lego Friends spoločnosť so smetiermi. No, to je jedno proste. Hej, ale chcem vám povedať, čo jedna vec mi strašne vadí na Lego Friends. Že sú tu také divné postavičky, chápete? Prečo nemôžu byť proste jedny postavičky? Akože niektoré to Lego, akože nevadí mi, že to sú tam troška rúžovejšie farby, hej, alebo takéto nejaké iné odtiene, že čo sa to proste do mesta neladí. Ale tie postavičky, to je strašne. Musím s tou kamerou takto robiť, lebo ma to štve, hej, štve ma to. Z Lega sa dá postaviť aj skutočný dom. To som ako fakt prekvapený. To musíte mať strašne veľa kociek. Ako viem, že sa dá postaviť skutočný dom, ale fakt ako to musíte mať strašne veľa kociek. No, James May, moderátor Top Gear, neviem ako sa to vyslovuje, proste ja nie som anglický človek. Mnohým staviteľom a milovníkom Lega stavebníc spolu s dobrovoľníkmi postavili dom s funkčným WC a sprchou. Na stavbu potrebovali používať 3,3 milióna Lego kociek. To ako vážne, 3,3 milióna Lego kociek.
A to si proste predstavte, aké to boli Lego kocky, proste fakt, akože nechcem vedieť, koľko to stalo, keď takýto jeden Lego set proste stojí cez takmer 100 €, hej, niektoré možno menej ako 100, ale fakt akože napríklad tie veľké budovy, napríklad Daily Bugle, no proste to musí stať cez 100 €, fakt akože neverím, že to niekto predáva za 70 €, akože môže sa zdať, ale to fakt neverím. Hej, že akože to je dom, do ktorého by som ani nohu nedal, hej. Nezmestil, akože dal by som to, no nezmestí sa mi, hej. Bohužiaľ, Lego dom bol nakoniec zdemolovaný, pretože bránil brehu Hrozna v Dembies. Pretože bránil zberu Hrozna v Dembies, hej, takže bol zdemolovaný. Ja ľutujem tých ľudí, čo proste tam dávali tú svoju energiu, hej, peniaze, čas, no a proste povedali, že sa to vzbúra, hej, akože jeho premiestnenie do Legolandu sa nerealizovalo. Prečo? Mohlo byť v Legolande, ale oni ho zbúrali, pretože náklady by boli príliš vysoké. Dobre, ale aspoň tí ľudia by to videli, hej, proste akože, no, nemám slov. Prvá Lego figurka bola uvedená na trh v roku 1978, hej, a to proste prvé tie akože kocky z Lega boli 1958, akože fakt ako mali tie figurky až 1978, to. Dobre, prvou minifigurkou, ktorú Lego uviedlo na trh, bol policajt. Fakt policajt? To som fakt nevedel, to som sa ja dozvedel. Bol policajt, hej. Odtedy už uzrelo svetlo sveta množstvo minifigúrok, vrátane obľúbených filmových či mikroskopických postavičiek. Pri príležitosti 40. výročia, teda v roku 2018, prinieslo Lego na trh Republiku pri figurky alebo čo? Ja som fakt už slepý. Pripomenuli tento milník. Mimochodom, jedna. Pane Bože. No, slovenčina tento rok to bude zase za 5. Tento milník, mimochodom, jedna Lego postavička má rovnakú výšku ako 4 na sebe postavené kocky. Samozrejme, ak nepočítame klobúky či šiltovky. To som vedel, hej. Ale vlastne zaujímalo by ma, čo ja viem, keď máte na postavičke tento vrcholček, kde viete dať ten klobúk alebo vlasy, proste, že či sa to bere tiež akože ten vrcholček, alebo, no neviem proste, ale ja si myslím, že by sa to malo brať. Lego je najväčší výrobca pneumatík na svete. To mi je taká novinka, to som fakt akože nevedel, fakt úprimne. Lego je najväčší výrobca pneumatík na svete. Ešte raz, lebo to počujem fakt prvýkrát. Už budem to počuť tretíkrát. Lego je najväčší výrobca pneumatík na svete. Dobre, poďme k tej téme. Prekonáva aj takých popredných výrobcov pneumatík ako Goodyear a Bridgestone. Háčik je samozrejme v tom, že Lego vyrába malé pneumatiky pre auta v stavebniciach. Výrobí ich však viac ako 300 miliónov čo je fakt akože rozhodne viac, ako keby vyrobia ročne výrobcovia skutočných pneumatík, hej, lebo tak akože, predstavte si, 300 miliónov takýchto pneumatík rôznych druhov, hej, túto si ich predstavte, to sa sem podľa mňa asi ani nezmestí. To je fakt množstvo, hej, koľko takýchto legových setov aut, hej, môže byť, hej, koľko tu máme, no tak schválne, ak viete moje auta, tak koľko ich mám, tak mi napíšte do komentára, keď tak môžem napísať, alebo ešte dodám videa, alebo keď budeme mať ďalšie video. Dobre, nejdem zdržovať, lebo fakt máme toho ešte veľa. Na svete je asi 400 miliard Lego kociek. Neviem, či sa to bere ako Lego miliard kociek, že akože druhov, alebo proste akože koľko ich je, ale ja si myslím, že skôr druhov. Na Zemi sa nachádza približne 400 miliárd Lego kociek. Na dosiahnutie mesiaca by bolo potrebných asi rovnaký počet
rovnaký počet kociek naskladaných na sebe. Len pre zaujímavosť, Lego vyrába Lego vyrába 1300 lega za sekundu. Takže 1300 lega za sekundu. To je fakt dosť. No a 78 000 za minútu a to už ani fakt prečítať neviem, 468 000 za hodinu. Koľko z nich sa nájde u vás doma? No tak to je fakt veľa. Môžem skúsiť takedy vypočítať, koľko tu mám kociek, ale to je podľa mňa asi nereálne, hej. Ak viete, koľko kociek máte doma, tak napíš do komentára, hej. Komentárik volá. No. Najvyššia Lego väža je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov. Tak to chcem vedieť. Najvyššia väža z Lega sa skladá z 5500 dielkov? Dobre vravím. Meria takmer koľko? 115 stôp, teda asi 35 metrov. Páne Bože. Vďaka týmto parametrom bola zapísaná do Guinnessovej knihy. Za zmienku stojí aj ďalší rekord a tým je najväčšie slovo Lego, hej. Tá slovenčina, no čo s ňou, ktoré pozostáva zo 44029 dielkov a vyrobili ho Luo Wenkui a Jin Ziteng a Gary Guoliango Yu Li Xiang. Prepašte, ak vás zle vyslovujem, je mi vás ľúto, ja neviem výslovnosť. Proste aj na tých hodinách angličtiny, no to ja som tam stratený. Ja neviem poriadne veľa vyslovovať. Dúfam, že na hodine nemčiny to bude lepšie, ale nepozdáva sa mi, že by to bolo lepšie. No a... Počkať. Lego kocky sú takmer nezničiteľné. Každý, kto už vstúpil na kocku Lega, vie, že je dosť tvrdá a odolná, hej. Jedna Lego kocka uniesie váhu 375 000. Ďalších Lego kociek, kým sa rozbije, hej. Akože fakt, predstavte si, že položím na nejakú Lego kocku, nie takúto, napríklad ako máme 3 burgery, hej, položím proste takú veľkú váhu a nie, pokazí sa ešte možno už, hej, ale nie až tak. Ale napríklad, keď vstúpite na nejakú kocku, čo je taká menšia alebo tak už sa zlomí, hej. Skúsil by som hodiť nejakú kocku z balkóna alebo tak, či by sa mi to pokazilo, no. No, idem sa trošku prejsť, lebo sedím tu. Lego sa dostalo aj do vesmíru. Vzhľad na obľúbenosť Lega sa asi nedá diviť tomu, že stavebnica opustila Zem a dostala sa aj do vesmíru dňa 5. augusta 2011. Akože, ale zdá sa mi, že to som niekde počul, ale ale neviem kde, ale počul som, že proste taká stavebnica bola vo vesmíre. Postavičky zo stavebnice Lego, presnejšie Jupiter, Juno a Galileo Galilei. Postavičky boli na vesmírnej lodi v rámci projektu Bricks in Place osvetového programu spoločnosti Lega a NASA. Takže hej, toto boli, dúfam, že 15 faktorov, dúfam, že som nič nezabudol. Ak hej, tak to je teda môj jeden problém. A dúfam, že ste sa niečo naučili, dozvedeli a teším sa už na našu beach party, ktorá sa bude konať tuto a zajtra chystám a sobotu začíname. Majte sa krásne a čaute.